A už to ide? Dobre, trošku sme sa zdržali. Dobre, tak dneska netradične nie sme uh, v Národnej rade. Aby sme to stíhali, tak sme to urobili tu, lebo mám tu dneska trošku také blázenie, že tu na kopec detí a, a aby som to dal, tak uh, sme to presunuli sem. Dobre, tak začíname. Prvá otázka. Uh, aký ste bol študent? No, ja som chodil na palisady, na... ZDŠ Petra Ilemnického. A teraz sa to tuším volá Hurbana alebo Hodžu. Teraz neviem. Ale pred, kedy si to volá Petra Ilemnického? Tak mal som samozrejme samé jednotky. To je pochopiteľné. V prvej triede. No a potom sa to už kazilo a skončil som aj s trojkami. Ale vedel som dobre si to všetko tam zariadiť, potom som bol na strednej škole na Gamče, to bolo gymnázium Alexandra Marčka Červená, Červená, armáda. Teraz sa to volá, zase tuším, nejako inak Restinková sa to teraz volá, ale Gamča to bola vyhlásená škola a my sme boli taká pozbieraná trieda, že Ečkary, lebo nás zobrali ešte z deviatky, to sme boli také že akože pozbieraní po celé Bratislava. Musím povedať, že to bol najlepší kolektív a do dneska sa stretávame, do dneska sme priatelia, máme skupinu, a každý deň si tam niečo napíšeme, Takže výborný kolektív. No, ďalej, Boris, všetci tu rozprávajú, že treba nechať policajtov vyšetrovať, ale prečo teda nenechali vyšetrovať inšpekciu ministerstva vnútra, teda tým oblúk, ale všetkých obvinili a tým zrušili. No pozrite sa, máme tu len jednu skupinu tých našich dobrých chlapcov a zlú, zlí sú. Inšpekcia policie je zlá, generálna prokurátora je zlá, krajská prokurátora je zlá, okresný súd je zlý. Prokurátori sú zlí. Samozrejme, mimo špeciálu. Ďalej, Siska je zlá. Uh, NBU je zlé. Ja, tak ja neviem teraz, keď všetci sú zlí, len títo 4 alebo 5, alebo koľká sú, sú dobrí, tak to je asi už niekde postavené na hlavu. Viete, to máte jak tým bláznou. Tak, uh, no, tak keď uh, sa stretne 100 normálnych ľudí, Ne, nebudem to rozoberať, lebo <kým> ešte ma zažalujú, že som niekoho určil za Proste, naši chlapci sú dobrí a všetci na okolí sú temné sily. Tu tunak, tunak máme normálne, mám pocit, keby sme boli v pánovi prsteňov, alebo keby sme boli uh, v uh, rockforte, alebo ja neviem kde, do keľu, tak Čo na to povedať? Asi nemôžu byť všetci zlí. Ja nemám trojka, ne, to je dobrá otázka, že ja nemám otázku, lenže ste super. Tak to veľmi pekne ďakujem. A, a ja doplňam ďalšiu otázku. Ja tiež nemám otázku, lenže ste není super. Dobre, aby som to vyrovnal, vyvážil. Pán Kolár, keď Mikulec z dovolenky zrušil zásah inšpekčného týmu na partiu mafiánov, tak to nebolo zneužite právomoci verejného činiteľa? No, počkaj, decka, nebehajte mi tu na... Ja mám tu na... La... Skúste sa niekde odpratať. Uh, to znamená, že či to nebolo zneužitie verejného činiteľa. No, ja nemám túto informáciu, že to Mikulec z dovolenky zrušil tento zásah inšpekčného týmu. Mám informáciu, že to zrušil policajný prezident. A ten je za to trestne stíhaný a bude postavený pred súd za toto. Preto lebo vtedy on zastavil, v polovičke zastavil ten zásahový tím inšpekčnej služby, inšpekcie policajného zboru. A tým sa dopustil trestného činu. Ale e, platí prezumcia neviny. Dovtedy proste musíme si počkať. A či mu to nakázal Mikulec, to ja si myslím, že pán Kovačik asi vo výpovedi povie. V prípade, že mu to nakázal pán minister Mikulec, tak e, má rovnaký problém aj pán Mikulec. Oh, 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 oh. Mikulec, dobre, to mám šestka. Budú tie obedy zadarmo pre deti? Tie obedy zadarmo pre deti už sú. To už je. Je to pre posledný ročník materskej a potom pre základné školy. Je to prvý, druhý stupeň. A teraz sme to od septembra schválili a rozšírili sme to ešte aj pre 8-ročné gymnázia. Obedy zadarmo už sú zavedené. A ja chcem týmto poďakovať za kus dobrej roboty Petr Kištuchovej, ktorá to presadila. A predložila samozrejme. Pán predseda, je normálne podľa vás, že obvineného policajta, ktorého obvinila inšpekcia, dosadili práve za šéfa inšpekcie? Nie, je to nezmysel. Je to choré, je to padnuté na hlavu. Nemôže o jeden obvinený policajt sa stať šéfom v inšpekcii, ktorá má vyšetrovať jeho, jeho e, trestnú činnosť. E, prípadnú, lebo zase prezumcia neviny. Dobre, je to choré. Každý takýto policajt by mal byť postavený mimo službu a mal by počkať, kým súd nerozhodne. Chodíte do kostola? Občas chodím, nehovorím, že chodím pravidelne, chodím do kostola, ale nie, nie som na každej nedelnej omši, to nie, ale ad hoc chodím, keď sú nejaké sviatky veľké, alebo keď je to nejaká výnimočná príležitosť, alebo keď, keď sa človek potrebuje porozprávať s Bohom, tak vtedy naštívim kostol. Mm -hmm. Aký máte radi šport? Tak ja mám principálne športy, všetky rád uh, bicykel, korčule, lyže, ale najradšej teda musím povedať, že mám lyže. Aká by musela byť žena, aby, aby si ju požiadalo v ruku? No tá nenarodená ešte. <laughs> to už bol veľký vekový rozdiel. Um, boli ste v šk... škôlke zamilovaní do niektorej učiteľky? Nie, do nej... V škôlke nebol som zamilovaný do učiteľky. Tam som mal dve také. Bol tam... Ja som bol malkáč a to bolo moje prvé zamilovanie v živote. Ja som bol malkáč a vo veľkáči bola, boli také dvojičky, blondinky, nádherné baby. Ja som bol úplne hotový. proste som stúpal na miesta, kde ona stúpila. To bolo, to bolo úžasné. To bolo prvýkrát motile, všetko tam lietalo v brúšku. Jak je to možné, že také malé, malé decko to dokáže? No nejaké 3,5-4 roky som mohol byť mať. Áno, vtedy ma to ako trafilo prvýkrát. Ešte dobre, že nebola vtedy tá ideológia taká popletená, ako ju dneska teda nutia, aby ma nezmiatli. Takže ma nezmiatli a ostal som stále na vaby. Pán Kolár, včera na tlačovke ste hovorili, že tá reforma parkov má na ľudí zlý dopad a preto ste sa za to... A preto ste za to predtým nehlasovali. Môžete to vysvetliť? Preto, lebo pozrite sa, čo teraz robia. Idú robiť všade bez zásah, alebo rozširujú ten bez zásah. A teraz si predstavte. Ja to len veľmi jednoducho vysvetlím. Predstavte si, že ste rodák z Liptova. Váš dedo. Dedo vašeho deda. Pra, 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 pra dedo tam mal svoje pasienky, svoje grunty. Pásli tam kravy, ovce, chovali, prípadne hospodárili v lese. A teraz tento váš pozemok, ktorý ste dedili, ako dedovi zem, ste to zdedili, vám to na ministerstvo vyhlási, že toto bude teraz bezzasavá zóna. Vy na ten vlastný pozemok nesmiete vstúpiť, nesmiete tam chovať nič, pásť nič, ťažiť drevo nesmiete, Vysádzať nesmiete. Nemôžete, myslím, nové stromy. Nemôžete robiť nič. Proti tomuto som bol, aby sa takéto niečo nestalo. A teraz k tomu prichádzame. Tu na pár mimovládok a pár taj extrémistov, by som povedal, talibancov zelených, tu na, ide teraz buzerovať celý štát. Všetkých ľudí. Ale ja hovorím, tú prírodu treba chrániť. Ale ju treba chrániť pre ľudí. A nie vytesniť tých ľudí z tej prírody idú zaviesť poplatky. Však doteraz každý občan Slovenskej republiky mohol vstúpiť do lesa bez problémov, mohol ísť do, do, do Národného parku. No, budete si za to platiť, toto pripravujú. E, napríklad e, pri niektorých chránených územiach budete môcť ísť so sprievodcom, ten vám bude ukazovať, že toto je čučuriedka, to je malina. A pokiaľ si ho nezaplatíte zase týmto mimovládkam zeleným, no tak vám no, dajú tvrdú pokutu, pokiaľ, pokiaľ e, takéto niečo e, nebudete mať zaplatené. No a teraz sa na mňa obrátili starostovia, primátory. E, myslím, že okolo 40 mi poslalo takú e, výzvu. Že nikto túto zonáciu s nimi nepreberal. Urobili to bez nich. Sú tam zásadné pripomienky. Tým majiteľom, ktorí tam majú pôdu, nič nedajú. Len im obmedzia práva. Viete, to je tak, keď máte nejaký rodinný dom. A štát by vám povedal, no, viete čo, máte síce váš rodinný dom, alebo máte váš byt, ale nesmiete v ňom spávať. Toto keby vám povedali. Viete si to predstaviť? Nesmiete vo vašom byte spávať. Môžete tam dojsť medzi 8 a 12, dáme vám tam nejakého stražcu, aby ste nič nepochytali vo vašom byte a potom o 8 vypadnite preč. Napríklad, takto by vám obmedzili vaše práva vo vašom byte. Toto sa deje pre týchto ľudí v týchto, v týchto parkoch. Preto sme to nepodporili. Preto sme boli proti tejto hlúpej, nezmyselnej reforme. A viete, kedy a to urobili? Tí poslanci ani nevedeli, čo schválili. 12 minút, 12 minút pred hlasovaním urobili pozmeňovací návrh, kompletne ten starý zákon, ktorý všetci si prečítali a boli ochotní za ňom hlasovať, dali do koša a dali tam nový pozmeňovací s týmito blbostiami, s týmito hlúpostiami proti ľuďom a tí poslanci v tom strese nevedeli, čo majú robiť a za to zahlasovali. My sme za to nehlasovali. Bojovali sme do poslednej chvíli, aby to o jeden hlas pána Mičovského z Radcu to prešlo. Aj takto nejak, počkajte, 13. -tka. Aj sa to nejak doriešilo s tým medvedom No nie, vykašľali sa na to. Úplne sa táto vláda pána Odora na to vykašľala. A to vám dávam tu na slovo, že okamžite po voľbách, keď budeme mať možnosť do toho zasiahnuť, že sa dostaneme do parlamentu, tak okamžite pôjdu žiadosti o preradenie medvedia hnedého, že to bude chránený druh, ale s možnosťou lovu a budeme ho regulovať. A budeme ho veľmi silno regulovať, aby sa naši ľudia nemuseli báť chodiť po dedine, po meste, aby sa mohli prechádzať voľne po prírode. Chodili ste v mladosti na nejaké brigády? Áno, chodil som. Jednak s mamou som, keďže sme nemali veľa peniažkov, tak e, mamina robila fotografiu aj veľakrát do noci, tak som jej pomáhal, lebo kedy si sa nerobila fotka digitálne, ale normálne si museli odfotiť na film, potom ste to museli dať do takého projektoru, dole ste mali fotografický papier, tam ste to presvetlili, potom ste to museli dať vývojka, ustalovať voda a potom to išlo do leštičky, tá fotka. Čiže to sme veľakrát s maminou do 12. do pol jednej spolu robili, aby zarobila nejakú korunku navyše, aby sme mali na základné veci. Bolo to veľmi ťažké, ale mal som krásne detstvo. A potom som napríklad brigadoval, uh, brigadoval som v pivovare. No to boli besné brigády, lebo však tam sa mohli vypiť, čo ste chceli, takže popri gulaní tých sudov a, a prepravky, keď sme transportovali, tak sme pili to čerstvé pivo, akorát točené, tak uh, vždy z tej brigády, to bolo z gymnázia, tak sme nad ránom odchádzali nabalení s pivami a kompletne potužení. To bol, ale to bola zábava. Napríklad na zemiakovej brigáde som bol. To už asi dnešní mladí ľudia nevedia, čo to bolo. Ale stredné školy chodili na zemiakovej brigáde. To sú najkrajšie zážitky. Najkrajšie. Ja som bol vo východnej a druhá polka triedy bola kúsok, myslím, že v Kokave, alebo tak nech sa to volalo. No a to boli, to ani nemôžem povedať, lebo raz, keď sa povenujem brigáde je na východne to so by mohla vzniknúť normálna samostatná kniha, ale dala by sa čítať až po desiatej v noci. Čo si prvé šimnete na žene? Vnútornú krásu. <laughs> no, keď vidíte prichádzať ženu, vy nevidíte, čo je v nej, či je to má dobré srdiečko alebo zlé, či je to charakterná žena alebo necharakter. Nie, vidíte oči, nos, boky, prsia, zadok. Toto vidíte. A každý chlap klame, keď tvrdí, že sa pozerá žene hlboko do očí. Každý je pozrený na prsia, každý je pozrený na zadok. A keď som bol mladý, tak som mal také ako, že, takú predstavu, že ideál je štíhla, neviem tomu, blondína, dlhé nohy, chudá. No a dnes vám poviem, že ma, sa mi zmenil ten ideál krásy. Fakt sa mi zmenil dosť rapidne. Dnes sa mi páčia všetky. Všetky ženy ktoré majú charizmu a sexitivnosť. No a teraz ideme ďalej. Myslíte si, že šaty robia človeka? No, šaty nemôžu urobiť človeka z toho pohľadu, že keď si nejaký zlý, bezcharakterný človek alebo nejaký zloduch, oblečie pekné e, kvádro, nejaké, nejaké krásnu košelu si dá, kravatu, oblek od Brionio alebo neviem čo od erméne života Zeniu, to neznamená, že sa z neho stane dobrý človek alebo múdry človek. To nie. Ale vizáž, áno, vizáž uh, vie tým oblečením vie pomíliť alebo zmiasť. Vie zmiasť. A veľa ľudí je tak povrchných, že keď vidí nejakého človeka, ktorý je len takých platených v šortkách, príde nejakom tričku rozgabanom, tak ho odignoruje a pritom ten môže byť kľudne aj miliardár. Takže šaty nerobia človeka, ale vedia tými šatami zmiasť človeka. Pán Kolár, minule sa mi na mojom aute pokazila spojka. Už mi nevyšli žiadne peniaze z výplaty, tak som bol nutený požičať si s vysokým úrokom z nebankovky. Mikropožičky sú aj na takéto prípady, áno, navrhujeme tie mikropožičky aj na takéto prípady. 40 až 50 domácností na Slovensku má obrovský problém, keď sa keď vystane nejaký problém v rodine, nejaký mimoriadný výdaj, aby ste ma rozumeli, príklad pokazí sa vám auto alebo pokazí sa pračka. No a musia si okamžite požičať, buď od nebankovky alebo od nejakého úžerníka alebo si to zoberú od banky, ktoré, keď to je bezúčelový, že môžete si to používať čo chcete, tak je to aj 10 No a toto navrhujeme, že by sme po voľbách zavedli tieto mikropoužičky bezročné dávali by to komerčné banky, ten úrok by garantoval štát týmto ľuďom, aby sme im týmto spôsobom pomohli, aby sa ďalej nezamotovali do tých úrokových osídiel tých úžerníkov. Takže by sme im týmto spôsobom pomohli, museli by akurát vedieť splácať 21 eur mesačne. Je to, myslím, vypočítané od 21 do 23. No a toto, keď je schopný človek splácať, tak tú pôžičku dostane. Toto navrhujeme hneď po váhu robiť. Um, pán Kolár, mám dojem, že stojíte na strane Fica a nie na strane Čurilovcov. Je to tak? Nie. Ja nestojím na strane Fica ani na strane Čurilovcov. Ja stojím na strane zákona. Ja chcem, aby každý, ale aj Čurilovci, držali sa striktne podľa zákona, podľa trestného poriadku a trestného zákona. Uh, samozrejme, že slúži im úcti, že začali vyšetrovať tie najväčšie kauzy korupčné za uh, Eri Fica. Však to dobre vieme, čo tu bolo. Však my máme doteraz problémy s tou Ficovskou skupinkou, ktorá vládla na, na policii. Dodnes chodíme aj s Krajňakom, aj s uh, Vladom Čolinským, s Petrom lebo nás uh, bez uh, súhlasu súdu Čiže nezákonne nás sledovali, fotili, odpočúvali, dali nám, vlúpali sa do našeho zariadenia, kde sme sa ako strana stretávali a namontovali tam odpočúvacie zariadenia. V tríme sme našli, že si písali títo ľudia, že stranu alebo hnutie sme rodina, nesmieme pripustiť k voľbám 2020, lebo nás všetky pozatvárajú. Treba sa zbaviť toho kolára. Pozrite sa, čo robia teraz. Robia to všetci teraz, aby sa zase ten kolár tam nedostal, lebo náhodou bude zase zle. No čiže nie, nevadia, čurilovci, len nech si proste tvrdo plnia to, čo by zo zákona mali. A keďže vidím, že a všetky indicie sú opačné a všetci, ktorí proste im na to prišli, aby by im mohli skrížiť cestu, tak sú obviňovaní, robení z nich zločincov, Uh, napadli najprv uh, riaditeľa Sisky, potom napadli uh, tým inšpekčný, tým, ktorý ich vyšetroval. Tých napadli, rozprášili ho, Santusovej chceli predsa podpaliť auto, všetko je chore. Napadajú generálneho prokurátora, napadajú prokuratúru, všetci sú špatní, len oni sú lietadlo, ne? Ako pomáhate živnostníkom? No hlavne som im pomohol tým, že bol obrovský tlak na, oni majú, niektoré skupiny tých živnostníkov majú podstatne nižšie dane ako korporát. A za, zabezpečili sme hlavne to, aby, aby sa im to nevrátilo späť. Boli veľké útoky na nich a takto sme im napríklad pomohli. No ale môžem povedať, že sme im pomohli aj v DPH, lebo veľmi veľa živnostníkov pracuje napríklad v cestovnom ruchu, v gastre. znížili sme DPH na 10%. Týmto sme im určite veľmi pomohli. A keďže sme vyčerpali všetky otázky, tak sa na vás teším na budúci týždeň vo štvrtok o 8. Pekný večer.